Túto reláciu vám prinášajú Ekovaky.sk. Ekovaky pre všetkých. Vážení diváci, práve vstala Katka Dvorská. Má zatieniť zase. Vidno na sople? Peťo, máš nebezpečný záber. Fakt máme byť tu? Hej, Môžeš tak prepadnem dolu na kapu. ideme? Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom sledovaní Godzone magazínu, opäť špeciál. Dnes sa dozviete celú pravdu. Ako vidíte, už nám došli všetky nápady a preto stojíme na tejto nezmyselnej veži, ktorá je len pekným pozadím pre tento úvodný vstup. Na začiatok niekoľko zaujímavých čísel. Za minulý rok sme spolu s Godzone tímom natočili 8 relácií a spolu sme na ňom pracovali 670 hodín. No počkaj, 670 hodín? To je ako veľa, nie? No hej, lebo ty si na ňom nerobil 670 hodín, ale celý kamerový tým a strihači, chápeš? Jaj. Okrem toho sme minuli na diskoch asi 1 terabajt. To sa asi nemíňa. To nevadí, 1 terabajt dát, ale dosť bolo čísel. Je na čase, aby sme vám ukázali celú pravdu, to znamená, že prichádzajú exkluzívne zábery, ktoré ste doteraz nemali možnosť vidieť. Takže tu sú. Poprvé. Moje meno Ivo Ja som Katka. a to, čo práve sledujete, je nová relácia projektu Godzone s názvom Zásadí, že som afektovaný? To snad nie? Ešte to nejde. Verím, že sa ti Godzone magazín bude páčiť. Teraz sme sa ide hore, obrame také čajú nám pod... Teraz točí. No, aha. Úvod po 6. Amen. Godzone magazín v roku 2012 bola pre nás taká nová výzva. A pamätám si, že to začalo asi jedným veľkým snom, ktorý majú niektorí ľudia na našom spoločenstve. A tak v spolupráci s televíziou Lux sa nám podarilo to nejakým spôsobom dokopy a vznikol Godzone magazín, ktorý predstavoval život niekoľkých spoločenstvách na Slovensku. Vieme, že to ani zďaleka neboli všetky spoločenstva, ale veríme, že niektorým ľuďom to možno mohlo pomôcť nájsť spoločenstvo v tom ich meste, respektíve možno nájsť nejaký nový námet pre prácu v tom svojom. A v roku 2013 by sme stále chceli prinášať niečo, čo bude zásobovať generáciu, ktorá ide o Božie kráľovstvo, takým novým životom a takými
novými námetmi pre život v Božom kráľovstve a pre prinášanie Božieho kráľovstva na Slovensko. A na to sa veľmi tešíme. A okrem iného sme produkovali niekoľko videoklipov, ktoré sme vždy v Gazom magazíne nejakým spôsobom predstavili, alebo si ich diváci môžu aj stiahnuť na našej stránke. No a jedným z nich je aj klip kapely Timothy, ktorá teda teraz v premiére uvádza tento klip aj v tomto Gazom magazíne. Takže nech sa páči. Aby som získal to najdrahšie, nechal som za sebou svoj starý svet, zmierený Ježišom skrze kríž, stvorený pre večnosť, s ním túžim žiť.
Priatelia, práve v tejto chvíli sledujete niečo, čo tu ešte nebolo. O malú chvíľku si to na tejto trati rozdajú dva týmy tejto relácie. A to sú likvidátori. A moderátori. Presne tak. Za chvíľku uvidíme, kto z nás je lepší a rýchlejší. Takže objasníme si trošku pravidlá hry, nie? Výborne, máme tu dva snowboardy a dva týmy. Jedna čiara, ktorá je presne na tej strane a koniec označený reflexnými vestami. Proste ide o to, kto z nás bude rýchlejší. Takže poďme sa na to pozrieť. Ha. Jesus is alive. He's alive. And oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never say. When stand in that place, see at last, face to face. I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy, perfect peace. To nie je pravda. To nie je pravda. Poď kozatka. Ja chcem vidieť cieľovú onu pásku. Ja chcem vidieť dôkaz. Bolo to sfalšované, Ja videli ste. chcem vidieť dôkaz. Bol som prvý, som sa na zadku šuchol na onom snowboarde a proste vyhrali sme. Bolo to zjavné. Takže súťaž skončila a ja teraz poprosím našich likvidátorov, aby pogratulovali víťazom. Gratulujem, Jožko. Gratulujem, Ivan. Vydali sme skvelý výkon a Skvelé. vyhrali sme to. Dobre, dobre. Je to jasné, nevyhrali tieto dva indikátory, ale vyhrali moderátori, ako ste Asi to videli, tak. takže No, Takže super, Katka. dobrá práca. No, hej. A teraz tu máme také mini okienko, ako ste si všimli v našom štúdiu. A ideme sa chvíľku porozprávať tuto s chlapcami, vyspovedať ich a popýtať sa na ich príhody, najtrapnejšie zážitky a Presne najlepšie tak. veci, ktoré zažili počas natáčania. Ale zároveň aj našich moderátorov na ich veľmi zaujímavé momenty. Trápne momenty. Dobre, ale začneme asi vami. Máte toho asi viac. Takže Jožko, môže nám povedať, aké bolo najzaujímavejšie miesto, na ktorom ste kedy točili likvidačné okienko? Zaujímavé momenty, napríklad taký ženský salón. Teda podlaha ženského salónu. Nie, boli sme na jednom mieste, v podstate už sa stmievalo, to znamená, že už sme nemali dobrú scénu a potrebovali sme nejaké miesto, kde by sme to natočili a nejaké osvetlenie, hej. No a tak točili sme na Belvederi v Banskej Bystrici a totižto boli tam také kaviarničky a všelijaké pedikúry a manikúry a salóny. Krčmy. A krčmy a tak, hej. A tak sme skúsili zakopať na tú pedikúru. No a bola tam taká milá pani. Tá bola veľmi milá a pomohla nám nájsť si čisté miestečko na podlahe. A točili sme. Hej, to bol vlastne posledný magazín. Alebo posledné likvidačné teda. To bolo zaujímavé. No kde ste čerpali nápady na to, na akých miestach točiť? Čo, toto okienko je také spontánne viac Presne menej. tak, ja by som to tiež takou spontánnosťou ohraničil celé. Spontánny čas, spontánne nálady. Že proste čo vás napadlo, to ste spravili, hej? Áno. Hej. Myslím, že Ivan má tak dar na tú spontánnosť. No ako vás napadli napríklad veci, ktoré likvidovať, hej, ako kapelu, alebo spoločenstvo, alebo neviem ešte, čo ste všetko robili? Čo pomáhali nám s tým rôzni ľudia, napríklad ľudia v kancelárii. Neviem, tak prišlo to Ale tiež tak spontánne. aj došli nejaké maily od nejakých. Áno, jeden chalan, alebo chlap, neviem teraz, nám poslal mail, že má napadá naše likvidačné okienko a my sme ho využili. Wow, super. Áno. No a poďte nám taký nejaký najtrapnejší moment z celého natáčania, také niečo proste, že... Trapnejší moment. Ja som sa cítil trapne v tej kancelárii, keď sme tam prišli. Hej. V podstate jeden likvidačný bod sme točili, myslím, že ako zlikvidovať worshipovú kapelu to bolo, alebo niečo také. No, asi áno. No a tam sme prišli do kancelárie, kde šéf nebol, že vraj, a sme sa spýtali, že potrebujeme nejaké miesto, fakt sme boli fakt tí najposlednejší z posledných a prišli sme tam a bola tam ešte Tonka, čo mala mikrofón, hej, Šibu a ešte Maťoš Kubník
točil. No a bolo to také, že prišli so štábom, oni si mysleli, že čo za aká Markíza prišla, alebo čo. Sa nás potom pýtali, že čo tu vlastne točíme, Hej. však keď sme to vysvetlili. Hej. Bolo to zaujímavé. Áno. No a čo bolo také najnebezpečnejšie na všetkých likvidačných okienkách? Neviem, natáčali ste niekedy v rozostávanej budove, v ktorej padali steny, alebo... Kámo, vieš čo, ja som tam bol, ale spadla a nestihli to natočiť, takže to nebolo Hej, na ako- zábere. Povedzte nám o takých záberoch, o takých likvidačných bodoch, ktoré napríklad sa nedostali do telky, hej, že... Také niečo, čo diváci proste nevideli. A Tak, bolo to dobré. hej, my sme sa, myslím, že dosť nasmiali na niektorých bodoch. A myslím, že tie veci možno budú vlastne aj v tomto magazíne na konci likvidačného. Aha. A tu sa ešte samozrejme všetci, akože to bude prekvapenie. Hej, hej. Vlastne som trošku už odhalil niečo z budúcnosti. Ale nie, tak s chalami sme sa veľa nasmiali na konci. Aj s kameramanmi, No, dobré chvíľky. No a povedzte Myslím, že nám to- ešte, ako to vidíte s likvidačným okienkom do budúcna? Budú Či sa nejak zmení, alebo či budete pokračovať v tejto téme likvidácie? Vieš, tak tento svet je dobrý v tom, že tu je stále čo likvidovať. A presne tak. Myslím si, že likvidačné okienko má veľkú perspektívu. Budúcnosť, že? Áno, Veľkú budúcnosť. Super, takže sa určite máme na čo tešiť. a určite áno. No a čo vy, ako ste na tom? Povedzte nám nejakú trápnu chvíľku. No? Určite ste mali oveľa viac zážitkov, keďže ste behali po celom Slovensku. Ale tak, no ak môžem si zobrať slovo, tak stalo sa nám na jednom natáčaní, kde zrovna Ivo nebol, že ma napadol pes, to ste možno niektorí čítali už v tlačenej verzii Godzone magazínu. A sedím si pri vyhodnocovaní súťaže, kedy zrazu vidím, ako ku mne uteká nejaký veľký hnedý pes. A tak som si povedala, však jasné, že ma nenapadne, nie, má tam určite pána, lenže on bežal a približoval sa a vôbec nechcel zastaviť. A čo, jak to skončilo? Skončilo to tak, že boli poslintané plagátiky, ktoré som tam okolo seba mala. Nevedela som ho od seba dostať a bolo to dosť trápne. Keby sme tam my boli, my by sme ho zlikvidovali Tak, určite. Že nech by sa nestal. Ja mám tiež jednu takú príhodu, keď som vyhodnocoval súťaž. Chcel som, aby to bolo také zaujímavé a tak chcel som použiť helikopteru na ovládanie. A boli sme zrovna na strechu jednej budovy, kde fúkal vietor. A ja som tam vlastne povedal niečo také, že no a teraz táto cena, alebo mikina, alebo čo to bolo, letí k vám. A bol tam záver proste, ako som naštartoval tú helikopteru a ako náhle som ju vyštartoval proste do vzduchu, tak vietor ju odfúkol preč. Čiže možno to dávam vidno na tých záberoch. Čiže to bola jedna taká zaujímavá vec. To si určite niekto nájde. No a na ktorom mieste sa vám najviac, alebo tak najlepšie točilo, že také priaci, kde ste cítili, alebo ja neviem, že... Pokoj, išlo vám to. Alebo kde sa vám to najviac páčilo, môžete povedať. Kde? Tak všade bolo dobré. Hej. Všade, hej. V každom spoločenstve, v ktorom sme točili, tak sme stretli veľa jednak nových ľudí, čo bolo zaujímavá skúsenosť a neviem, všade nás privítali tak proste ako priateľov, hej, že to bolo Ale také... najlepšie bolo tam, kde bolo teplo. Lebo väčšina relácií bola točená buď na začiatku zimy alebo na konci. Ako môžete vidieť aj teraz. A v tejto zime sa dosť ťažko artikuluje. No, v Previdzi to bolo také zaujímavé, lebo tam bola riadna kosa. A A to bola aj prvá relácia, takže Hej, vlastne to bola aj prvá o to relácia. ťažšie. A takisto ešte som si spomenul na jednu príhodu. Úvod tej relácie v Previdzi bol robený jedným autom, hej, malo to byť také smiešné, že ja prídem proste autom do kancelárie, Jasné. prvýkrát natáčame Hej, to si reláciu, hej, spomínam, to taký áno, proste áno. príchod trošku. A mal som zraziť kameramana, hej, teda verím, že to tak bolo dobré, hej, že to ľudia pochopili. A sranda bola tá, že proste ja som prišiel na parkovisku, mal som to auto tak akože agresívne zaparkovať, zraziť kameramana, vystúpiť z neho, povedať niečo do kamery a ísť do kancelárie, hej, kde ma už čakala Katka. No sranda bola tá proste, že som prišiel tým autom, zaparkoval som ho tak trošku v briežku a nechal som vyradenú rýchlosť, čiže keď som vystúpil, tak to auto začalo odsúvať. A na tých záberoch to vyzerá proste, ako keby sme mali kolajnice z natáčania, hej, ale v podstate pravda je taká, že som nezaradil rýchlosť, ani ručná nebola, že auto začalo odsúvať, hej, čiže to bola taká sranda, hej, že potom som to rýchlo musel ísť zastaviť, no. Paradička. Ďakujeme za rozhovor. Super páni, tak sa tešíme na ďalšiu spoluprácu, veríme, že to bude zaujímavé. Uvidíme, ale myslím, že budúcnosť celého Godzone magazínu je tak zahalená takým rúškom tajomstva. Určite aj ty tak cítiš. OK, ďakujem. Aj my ďakujeme, dobre páni.
Takže to bolo všetko od nás. Banana nectar. Banana nectar. Saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrow inside. Praise the Lord, I saw the light. I wonder so aimless life is sin. I wouldn't let my dear Savior in. Jesus came like a stranger in the night. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. Darkness and morning night. Now I'm so happy, no sorrow inside. Praise the Lord, I saw the light. Frodo, si mi zamedil trubku. Lepia sa mi prsty. Vôbec nie. Just like a blind man, I wandered alone. Worries and fears I claimed for my own. Then like a blind man, God gave back his sight. Praise the Lord, I saw the light. Oh, I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrow inside. Praise the Lord, I saw the light. Gonna play. Oh. Špendlík s hlavičkou. Máme tu dlhý špendlík klintový. I saw the light, I saw the light. No more darkness. To je koniec likvidačného okienka. Dovidenia. So happy, no sorrow inside. Praise the Lord, I saw the light. Tak aj koniec. Ale nebojte, lebo príde niečo lepšie. Už o mesiac sme tu s kompletne novou reláciou, takže sa určite máte na čo tešiť. Nemôžem vám síce toho povedať veľa, ale to, čo vám môžeme odhaliť je, dámy a páni, náš nový moderátor Pingvín Sergej. Pingvín, vítame ťa v Gádzo magazíne a ak sa do leta neroztopí, tak sa s ním určite ešte stretneme. Ja sa už s vami lúčim a vidíme sa o mesiac. Čaute. Čaute. Fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away.